Zahráme Battlefield Bad Company 2. Dáme si single player, new campaign a dáme si normal. Start. No a kým sa to bude načítavať, tak vám poviem čo. No tam hore vľavo mi píše FPS-ka, čo je dosť na hovno. To mám jeden program na to, volá sa Game Boost a to vám proste píše aj FPS-ka, aj sa dá cez to natáčať, aj vám to upraví počítač tak, aby vám tá hra vôbec nesekala a to je práve že super. Zastaví vám všetky programy, ktoré to nejako spomalujú. A táto séria bude celá len kampaň, ale rozmyslel som, že by som mohol natočiť aj multiplayer video plus môj kamoš zo Slovakia Gaming Team. Odkaz nájdete pod videom v popisku, ale toto načítanie ma už dosť štve. Inak už mám 16 odberov, to je paráda, díky moc. No a v tej ďalšej časti už to FPS-ka zruším, lebo to je na nervy. No a máme tu úvodný film, ktorý je naozaj hovacky dlhý. Neviem, na čo ho taký spravili. Ale mám to anglicky. I don't know, Faraday, but I guess you're gonna tell me. See, the way I figured, we get atomic bombs. No ozvem sa vám až keď to skončí, lebo teraz pôjdu titulky a všetky kraviny. Takže keď začneme tú misiu, tak to spustím. No OK, som späť. A už sa niečo konečne deje, lebo stále tu prebiehali titulky po bokoch, možno to ešte bude pokračovať. A my sme veľmi nenápadní v tejto tme, vôbec nás nemajú šancu vidieť. Aj keď sa pozrie pod ten most a vidí nás, tak nás vlastne nevidí. To je... Sme asi neviditeľní jak v Crysise. No. A teraz vlastne ideme okolo takej ich základne a vidíte, už po nich začínajú strieľať. Shit. Ak sa vždy, jak začnem to natáčanie, tak tie FPS-ka klesnú o 60. To je super fraps. Nej! Shit. Skoč dole, juhu. Plaba. Zober tu zbraň, ty debil. Poď. Saving. No zase film. We're clear. Anyone hit? Devil squad didn't make it, Sarge. Chlapci, nemáme na vás moc času, tak... Sorry, musím vás vypnúť. Ó, máme nožík, sme najlepší z najlepších. Co mám? Takže hen tých dvoch. Ideme na raz. OK, 2 of them. Wait, take the one of the left. Že ten kam stiahne hento a ja zabijem to. Tak 3, 2, 1, go. Tu máš ty pantard. Umri. No utop sa tam aj ty. Yeah. Come on. Ešte sa nenaučil chudák behať, to pôjde až neskôr. Super. Dúfam, že nebudú nejaké extrém lagy. Ale díky moc. Si nemusel, ale mne nejde. OK. Parádne stabilné stojí. Oh shit. Nie. Au. Ježiš. Netras sa. We drink higher weed. Ježiš.
Ohňostroj. Hihihi. Šťastný nový rok, chlapci. Čo sa deje? Čo sa deje niečo? Z Maďo, kľudne, ja som ťa len sledoval, vieš, ako. No. Už tuším, ja môžem behať. Mám originál hru, ak by sa niekto pýtal. Jau, ježiš, ty kokos, to sa trase, ty letadla po strane. Skap. Jau, netras sa toľko. Ako vidíte, som monster profi skill, takže ako není o čom. To trasenie to nie sú lagy. To sú letadla, to sa nedá potom mieriť, ty kokos. No, zabij to tam sám, si pán. Ja ťa sledujem. Si druhý Chuck Norris. Jump. Celý zásobník ti tam dám do hlavy, ty. Co sa ešte hýbeš? Si Japonec alebo? No, Made in China, hej. Neviem, jak dlho natáčam, ale prvé video asi bude celá misia. Helma ti tam štrngá. Táto prvá misia asi tu bude celá a potom to rozdelím na dve časti, alebo po prípade 3 po 15 minútach, lebo to uploadovanie je strašne dlhé. Čo, ty nás tu čaká, že nepomôžeš nám, ty hajzel zasraný. Ty si nás zradil si našu zem a teraz mi tu ešte utečeš na rebríku, no pustite ma. Pustite ma. Hej, nepredbiehaj sa, ty. Kto ťa vychovával? Opice, ne? Pomeň. Dúfam, že to nebude trvať aspoň 15, pol hodinu alebo koľko, lebo to by sa mi tam uploadovalo asi rok. Takže pomeň. Ja osobne som tú kampaň ešte vôbec neprešiel. Som prešiel iba túto prvú a tuším po druhú do polovičky. Zase som nevidel, takže to bude pre mňa nové. A máme tu tuším ďalší film, tak si... Stop! Poďme dole, nehybte sa vy hovná. Čo tam kričíš, ty Nemec zasraný? No a vidíme tanky, poď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a... Ale to nejde vypnúť. Sme nenapadní, že? Tieto 3 stebla nás robia neviditeľnými. Ešte som vám nepovedal, že som Harry Potter s neviditeľným plášťom. Nezastavuj, kľudne bež ďalej. Zasa to klepe celé. Shit, ty vole. Hej. Sráči. Finish. No, máme to dokončiť. Kde ste vy sráči? Ja nemám meritko, kde to je? Počkaj, prosto, no, ok. Si mi nejak seklo v tom filme. Žiješ, alebo? Ok, ideme. Úplne nesympatický zásobník. Asi to kúpili v Tesku, lebo tam majú také kvality. Aj keď táto hra je z Teska, takže majú tam kvalitné veci, áno. A nemáte pravdu, není to sponzor. A musím pochváliť. Wow, most, cool. Keep it together. Rozmýšľam, že si sem asi stiahnem češtinu alebo niečo. Nech tomu rozumiete. A zase film, ty kokos, ja si ani nezahrám. No, tam si ty zlom hlavu na tom, ideme. No, come on. Niečo sa stalo proste. A tie filmy hrozne zdržujú hru. To už sa mení, tuším, na Európsky park. Tam už nás naháňa Triceratops, ne? Shit, I don't like that. Nestíham to. Oh shit. No čo tu máme? Tento krásny kosoštvorec bez čiarky vnútri. Ježiš, trasa, furca. A zase film, no, vidíme tu dedinu. To je všetko, čo chcem vidieť. To sa nedá vypnúť. Alright, fellas, get ready. No, ideme chlapci. Žiadne strachy. A však mi kýv, ale nejde sa mi hýbať, ty.
Jo, čo vy sračky. Ale bohatstvo. Ne, ja sa idem schovať, nestaj po mne, keď sa schovávam. Sráč. Nevidím tu ani nič. Je tu niekto? Aha. Sa nevalej tam na zemi ešte, lebo... Sráč. Čo sa tam šúfaš po zemi? Sandokan. Ďau. No. Ďalší, prosím. Vstupujte po troch do ordinácie u Ultiho samovražednej akcie. Menom samovražedná akcia. Mám granát? Nemám granát. A mám granát. Ja. Leď tam, kamoš. Ježiš, zasa to trase. Bum. Kvalitné, ne? Vietnamská práca. Bum. Však som ťa strelil do nohy, ty sráč. Ale som tu dosť lagy, takže netrafím nič. Nevadí, ja to prebenem, alebo... A tam nečum. Máme ísť do džípu. Tak ideme do džípu, kľudne. Čo máš ty za sračkovské zbranie? Enter. Cool. Nice. A ideme. Hovno. Sráčky, a to sa ťažko treba... shit, cez ten osnatý drát. Tak díky. Myslíte aj na spolujazdcov. Je to vidieť. Tak sa si namerám. Kde sú? Haló. Haló. Tady sú. Ty s tou raketou. Ja netrafím ani... Hej, vy ste proti mne? Tu máš. Už nešoferuješ a už tam. A ešte vybuchne, ty sráč. Battlefield sa vyznačuje svojou tou premakonosťou, že sa tu ničí kopec veci ako v multiplayeri na tom, jak sa to volá. No, to je jedno proste, ale na tej hlavnej... No, proste viete jak. Ty kokse, jak sa tomu nadáva. Proste to obsadzenie vlajok, tak tam sa dajú ničiť budovy a všetko. Naozaj super. Ježiši, ty kokse, trase sa to tu. OK, už som myslel, že mám mega lag. Hej chlapci, kľud. Ešte tam vysračky. Au, netras sa. Sráč. Netrafím ani. Kokos, keby tu ide stádo slonov, tak im netrafím do ničoho. To je náš, alebo... Á, netras sa. Tak mi to neuľahčuješ. Ja... Hej. Kľud. Ja, chcete ísť do väzenia, pane? No. Man, neser. Čo s týmto? Get over here. Search something. Wait, how do you go? Blow the door. No, však mi to daj. Pumpička. Napumpujem ti dušu do bicykla. No. Tak, dynamit. A dynamit udělá boom. Escape to capture enemy sub. No neviem, či to seknem. Ak budete vidieť nejaký sek, že by som to rozdelil na dva party, tak sa nedivte, bolo to schválne, lebo naozaj kým to tam uploadnem. Ale chlapci, poďte tady kúkaj. Hej, máš kúlové maskáče, chlapče. Kde si ich kúpil? Podľa mňa sú zo second handu. Neboj sa. To je tam naplánované. Juj, trhlina, juj.
Jau! Kdo? Ne. Kokos, tu máš granát. Sráč. Ne. Ne, ty vole. Ne. Takže to bol môj krásny fail. Tých failov tu bude asi 350, takže... Ježiši Kriste. Tak to určite rozdelím na 2 party, lebo to bude zaberať asi... Ty kokso. Neviem. Vôbec si nejak teraz čas nevšímam. A snad to nebude až tak prehnane dlho. Ak to bude do 25 minút alebo do pol hodinky, tak to uploadím bez rozdeľovania. Kade výjdu. No, vylez. No, bože. Tak sa dobre na hovno strieľa. Hej, granát! Ne. Však. Konečne, hurá! Dajte mi Nobelovú cenu za presnosť. Tak ale vidíte FPS 20, takže není sa čomu diviť, že tu netrafím nič. Keby to hrám bez frapsu, tak to vyzerá hneď inak. Ty, čo tam chlapec? Však som mu dal hlavu. Okay. A toto už by mal byť koniec za chvíľku. Hej, letadlo, čau! Lietadlo, lietadlo. Aha. Počkaj, nabijem. Čau. To by ste čumeli, keby buchlo. Presne do nádrže, ja. Počkaj, kde je veľa? Tam máš granát. Jau, ty vole, sráči. Medic! I need a medic! To ešte nie je koniec, tak až tam. Pome, bež, súd zasraný. Mám kondičku vlka. Ale hovno... Ja to sú naši, tam to neviem. Ale tam držte huby. Máme sem? OK. A máme prvú misiu, sme úspešne zvládli. Tak sa vidíme v druhej časti, dúfam, že sa vám táto páčila. Že to je také osvieženie od toho Minecraftu. A teším sa na vás. Lajkujte, odoberajte, komentujte, zdieľajte a všetko možné, čo chcete. Ešte si pozrite výbuch toho celého. Tsunami do riti. Už viete, jak to bolo s tsunami v Japonsku. Nesekaj. No. Ty kokso, to sú nejaké lagy. No dobre, tak dúfam, že sa vám to video páčilo. Ešte raz sa majte, teším sa na vás. Čus, čus.